Vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi krátko predniesť na tomto fóre príspevok Neviem dýchať cez nos, čo s tým. Bude prezentovaný teda mnou. Nie som pediatr, som ORL lekár, takže bude to troška z iného súdku. Asi krátka kazuistika dievčatka 4,5 ročného, ktoré je zaradené do materskej školy, čiže kolektívne dieťa. Myslím si, že takýchto pacientov máte niekoľko v svojej starostlivosti. Sú to deti s opakovanými respiračnými infektami, s množstvom patogénov, ktoré sa im v tom nožteku striedajú, s výstupami teplôt, prípadne možnosťou až periodicity, kedy sa vylučuje FAPA syndrom a mnohokrát to končí so sťaženým dýchaním, ktoré ostáva u tohto dieťaťa a následne odosielané k nám na vyšetrenie. Ďalším komparatívnym alebo kolegovcami, ktorými sú odosielaní títo pacienti, sú jednak nefrológovia, ktorým vadí, lepšie povedané, prítomnosť nočnej enurézy u detí, u ktorých by sa už vyskytovať v tom veku nemala. Ďalej sú to stomatológovia alebo čeľustní ortodonti, ktorí sa snažia korigovať chrup a nie dobré dýchanie cez nožtek a dýchanie cez ústa je absolútne nepriateľné, napríklad pri pridelení strojčekov, ktoré by mali byť počas noci používané. Ďalej sú to imunoalergológovia, ktorí svoju časť liečby už nasadili a stále pretrváva obštrukcia nosa. Logopédi, ktoré nevedia spolupracovať, lepšie povedané, dieťa nevie s nimi spolupracovať vzhľadom na to, že ten prietok cez ten nos nie je dostatočný. A samozrejme sú to rodičia, ktorým ten zvukový fenomén vadí, prípadne pani učiteľka upozorňuje rodičov, že teda dieťa počas spánku pobedne ruší ostatné deti. Čo my vám môžeme ako lekári poskytnúť? Jednak je to teda samotné vyšetrenie, ktoré takisto v rámci tej histórii zmenilo. Už nie je to vyšetrenie pomocou rentgenového snímku, kde by sme zobrazovali napríklad tú bočnú projekciu. Bočná projekcia, ktorá zobrazovala nosohltanovú mandlu. Toto vyšetrenie sa samozrejme už nerobí. Takisto palpačné vyšetrenie, ktoré je už tiež zabudnuté. A tuto sú už tie novodobé vyšetrenia ako MR zobrazenie, kde v T2 vážení svieti nosohltanová mandla. Takisto je to CT. Samozrejme toto nepatrí k štandardom, sú to len ako dokumentácie. Ale teda to bežné ORL vyšetrenie, ktorému pristúpilo endoskopické vyšetrenie flexibilným ktoré je oveľa priateľnejšie ako rigidný endoskop, ale teda obidve tieto možnosti sú tu k dispozícii na zobrazenie nosovej dutiny a samozrejme nosohltana a samotných, tuto je choana a jednotlivé tkanivo nosohltanovej mandly. Ďalšími spôsobmi, alebo teda čo môže viesť tej nosovej nepriechodnosti. Jednak sú to cudzie telesa, ktoré u detí väčšinou im imponujú ako jednostranný výtok z nožteka a v prípade, že ten cudzorodý materiál tam zostáva dlhodobejšie, má tendenciu sa obaliť vapenatými solami a následne vytvoriť tuhý predmet a imponovať ako rinolit. Ďalšou celou skupinou ochorení, ktoré sa týkajú jednotlivých častí toho nosa, či už je to nosového skeletu, nosovej dutiny, tých slizničných zmien a tak ďalej. Červeným sú vypichnuté tie najčastejšie, ktorým by som sa teda venovala, ktorými sa určite vy aj najviac stretávate a ktorými sú odosielané eventuálne k nám. Tá akutná rinosinusitida prešla, alebo vôbec rinosinusitidy prešli výraznými zmenami v rámci EPOSu, čo je Európsky konsenzus o rinosinusitidách a nosovej polypóze. Bola aktualizovaná, alebo prvýkrát vydaná v 2005, následne aktualizovaná 2007 a 2012 je posledná nová. Vzhľadom na to, že tie patofyziologické zmeny prebiehajú tak v nosovej dutine, ako aj v tých prínosových dutinách, preto to označenie nájdete u nás už ako RS, čiže rinosinusitida. A toto sú štandardná charakteristika, ktorou bola akutná rinosinusitida u detí zadefinovaná.
Čo sa týka diagnostiky, tá diagnostika je troška ťažšia, keďže sa nám vie prekrývať s príznakami ostatných akutných infekcií dýchacích orgánov, prípadne s adenoidnými vegetáciami, vstupuje do toho alergická rinitída. A čo je výrazne rozdielnejšie voči dospelým pacientom, býva sprevádzaná zvýšenou teplotou a horúčkou. Akutná bakteriálna rhinosinusitída, tie persistujúce symptómy viac ako 10 dní bez zlepšenia, prípadne sa teda dočasne zlepší, to býva najčastejšie vírusová, potom je povírusové obdobie a následne bakteriálna infekcia a tie patogény sú vám známe. Čo sa týka kultivácii, odporúčanie znie pri nekomplikovanom priebehu nie je nevyhnutné alebo nie je nutné, zostáva izolované pre komplikovanejšie prípady a samozrejme aktuálne takisto aj zobrazovacie metódy sú vyhradené najčastejšie teda pri intrakraniálnej a orbitálnej komplikácie, prípadne pri nelepšujúcom sa stave. Jednotlivé tabulky, ktoré boli následne potom zobrazené, schválne som vybrala aj, keďže časť populácie, ktorú určite ošetrujete, nie sú len deti, ale aj dospelí, takže budú obidve tabulky zobrazené, kde na základe tých evidence-based medicine boli v podstate vypichnuté niekoľko liekov alebo teda tých terapeutických postupov, ktoré sú odporúčané a tie, ktoré teda v tom odporúčaní nemajú veľkú váhu. Tie súbory alebo úrovne, ktoré boli v jednotkovej kategórii, to sú všetko veľké metaanalýzy, randomizované štúdie, ktoré sa posúvajú až do štvorky. Štvorke sú v podstate odporúčania renomovaných zástupcov jednotlivých odborov a ich klinické skúsenosti. A podľa toho vlastne vyplýva aj stupeň odporúčania od A po D. Tie, ktoré sú strong alebo teda silne, tak to sú tá skupina tých prvých, ktorí vidíte, antibiotika len pri akutnej bakteriálnej, topické steroidy. Tuto bohužiaľ je napísané len tie klinické štúdie vykonané u pacientov, ktoré boli starší ako 12 rokov, ale teda v tom SPC používaní sú indikované už od tých 6 rokov a dokonca teda Spojené štáty majú od 2 rokov. Ak by sme sa pozreli na tých dospelých, tam tých štúdií je určite viacej prevedených, dominuje tu ešte kombinácia antihistaminiky, dekongestát. Myslím si, že táto účinná látka je používaná takisto aj u detí v tých sirupových formách a sú to teda komplet tie ostatné liečivá, myslím, že štandardne, ktoré bežne používate takisto aj vy. Dostupný je oxymetazolín, ktorý tam bol takisto spomínaný ako dekongestívum. Je to látka, ktorá je veľmi príznačná a lepšie povedané, benefitujú z toho naši pacienti z toho titulu, že je jednak jeho protivírusový účinok, ktorý bol dokázaný na tlakovom redukčnom teste, ktorý si tu môžete vidieť, ako ten protivírusový alebo teda úmrtnosť tých vírusov sa zvyšuje zvyšujúcou koncentráciou samotnej účinnej látky. Ďalší benefit, ktorý je a na trhu je nazývin konkrétne soft forma, kde existuje dôkaz o tom, že teda benzalkónium chlorid, ktorý sa používa v rámci konzervačnej látky týchto preparátov, blokuje pohyb cílí, ktorý nie je prínosný v rámci akéhokoľvek infektu. Čiže formy, ktoré sa nachádzajú a sú bez tejto konzervačnej látky, sú určite výhodnejšie a benefit majú pre pacienta. No a čo je dominantou a čo chceme v tej akutnej rhinosinusitíde dosiahnuť, je dekongestia. Tá dekongestia má rýchly nástup účinku štandardne okolo 25 sekúnd a už ten nos, ako vidíte, opuchnutú sliznicu a výrazne redukovaný objem tých mušlí. Spomínané teda na trhu sú rôzne preparáty v tej soft forme, rôznej koncentrácii, použiteľné od maličkého až po dospelého veku. No a čo tam bolo rozhodne spomenuté, v EPOS odporúča, a je to v Ačkovom odporúčaní, používanie morských solí, ktoré majú najprv tú sliznicu očistiť a následne je možnosť aplikácie samotnej účinnej látky.
Tá druhá veľká skupina nepriechodnosti nosa je spôsobená vegetáciou nosohltanovej mandle, čiže zväčšením. Tá technika takisto prešla veľkým boomom v poslednom období. Prešlo sa z lokálnej anestézie do celkovej, používa sa endoskop, vidíme to na obrazovke a používajú sa rôzne možnosti. My používame shaver, kedy dosiahneme takéto vyčistenie celého toho tkaniva. Skrvácanie je počas operácie zastavené. Dieťa po operácii nemusí smrkať, fúkať, vyplúvať nič. No a zostáva nám v podstate otázka recidívy, kde tá recidíva v takomto chirurgickom intervencii je okolo 2%. Začal to ten spôsob ambulantný alebo ten, čo bol robený naslepo, mal tú štatistiku okolo 30 až 40% recidívy. Čiže takto to vyzerá čisté, bez recidívy. Toto je recidívujúci priestor. No a myslím si, že asi spoločným cieľom všetkých nás, ktorí ste jednak tu a jednak aj v tom multidisciplinárnom prístupe k pediatrickému pacientu, je dieťa, ktoré môže byť zaradené do kolektívu a vykonávať všetky športové, rekreačné aj iné funkcie. Ďakujem.